medzi ľuďmi rezonuje otázka hrania herných automatov či hazardných hier. Aký je váš názor na toto, na túto problematiku? No, tak neuznávam hazardné hry vôbec. Takže mali by úplne vymiznúť hracie automaty napríklad z týchto podnikov aj v meste? Ja si myslím, že áno. Zbytočne tam dávajú peniaze a hlavne takí, čo na to nemajú a potom nevedia, kam z konopy. No, takže si myslím, že by to malo byť zakázané. Tým sa vôbec nezaoberám. To nech si riešia tí, ktorí tomu prepadli, alebo ich rodiny, nech si to riešia. Mňa to vôbec nezaujíma. Takže nemáte nejakú skúsenosť? Nie, vôbec. Žiadnu skúsenosť tým ja nemám. Tomu sa nevenujem. Ale aký je váš názor? Podporujete to, alebo by ste to úplne zakázali v meste? Maria, ja som nad tým nerozmýšľal, to by som proste musel rozmýšľať, či mi to vadí, alebo nevadí, ale takto mi to nevadí. Kto, každý rozumný človek, hen tam nepôjde, lebo vyhrať, zbohatnúť sa na tom nedá. To je logické. No a ostatní, tí, čo si myslia, že na tom zbohatnú, tak dosť ich ľutujem. Súčasným problémom, ktorý trápi ľudí, sú aj herné automaty a hazardné hry. Aký je tvoj názor na tento problém? Ja by som ich úplne zlikvidoval, zničil. Máš nejakú osobnú skúsenosť? Nie, nemám ani nechcem mať. Takže keby sa dalo, keby vydal sa zákon, že by sa zrušili úplne automaty a zakázali sa tieto hry, asi by si bol za? Áno. Mnohých trápi problematika hazardných hier a herných automatov. Aký je váš názor na tieto veci? Ježiš, to strašne odsudzujem. Strašne to odsudzujem, lebo hovorím, že tí ľudia, keď sa dajú na toto, tak skončia zle. Máte nejakú skúsenosť alebo poznáte niekoho z vášho okolia, kto mal problém? Ani nie, ja neviem na tejto doline, že by to bola kto mal, neviem vám povedať. Neviem, ale čo takto počúvam v televízii, tak to je neskutočne teda. No. Takže keby ustanovili zákon, že by mali úplne vymiznúť tieto automaty z podnikov, hlasovali by ste aj vy za, boli by ste? Bola by som za, áno. Hazardné hry, herné automaty, aký máte názor na ne? Ja si myslím, že to je závislosť, nie? Tak akurát. To nerobím tak neviem. Mali by sa podľa vás zakázať takýchto krčmách alebo podnikov? Myslím jednoducho, že zakázať. Tam to akože nemá čo robiť. Jednoznačne. Aký je váš názor na hranie hracích automatov a hazardných hier? Zrušiť, momentálne zrušiť. To je netreba. Lebo keď sa niekto to vžije, rodina trpí, druhý trpia. A to je netreba. Poznáte vo svojom okolí niekoho, kto prepadol hraniu automatov? U nás ani nie, ale čo vidím v telkáči a to, tak je to strašne veľa. K čomu je to? To by nemuselo byť, lebo to je nie dobré. Veľa rodiny, keď chlapi do toho sa pustia, potom ako to vyzerá rodina. Poznáte vo svojom okolí ľudí, ktorí prepadli automatom? Nie, nepoznám. Dosť diskutovanou témou je aj hazard, hazardné hry a herné automaty. Aký je váš názor na túto problematiku? No, podľa mňa by to mali zrušiť, lebo to je na psychiku ľudí, ide to do peňazí, skrátka ľudia sa tým zadlžujú. Poznáte niekoho z vášho okolia, kto prepadol tejto závislosti? Momentálne nepoznám nikoho takého.